14 dní. A prišli sme vlastne pondelok 4.7. a máme odletieť vlastne 17.7. A veľmi sa teším, akože keď mi mamina povedala, že idem sem na tento pobyt, tak už som začala úplne kričať na celú izbu, že strašne som sa tešila, že si môžem niečo takéto užiť a že vôbec mám takúto príležitosť niečo takéto zažiť za svoj život, pretože veľa ľudí si takúto šancu nemá. Takže bolo to pre mňa veľké potešenie a ešte, že 2 týždne, tak to som bola v úplnom šoku, že či to bude náhodou veľa, ale teraz, keď som tu, tak je to také, že strašne rýchlo to ubieha a proste mohlo by to byť aj dlhšie. Čo sa ti najviac páčilo? Tak najviac asi to, možno aj campus, že táto škola je úplne úžasná, krásna, proste ten hrad je božský. Ale veľmi ľudia, akože communication s ostatnými ľuďmi z ostatných krajín, hlavne napríklad s Talianmi, alebo takisto so Španielmi, aj so Srbmi a tak. A úžasné na tomto napríklad, že keď idem do školy, tak po ceste stretnem asi 10 ľudí, ktorými sa pozdravíme, prosprávame sa, že na akú hodinu ideme, čo budeme rozoberať, či ideme spolu na obed, že či idú na nejaký výlet. A tak a proste ten pocit, že sa rozprávame v angličtine s tými ľuďmi a že si rozumieme a že za tie 2 týždne som si tu našla tak veľa kamarátov a že sme boli totálni proste, že sme sa vôbec nepoznali, že strangers a ako teraz za tie 2 týždne si proste prídeme, porozprávame sa, že ahoj, no ako sa máš, že čo sa deje, že máš súrodencov, čo robia súrodenci akože v tvojej krajine. Tak je to úplne úžasné, akože nečakala som, že tak rýchlo sa uvoľním pri úplne cudzích ľuďoch a tak. Aké boli hodiny angličtiny? No, na začiatku som mala taký väčší stres, že keď tam vlastne prídem na tú hodinu, že či tam budú v pohode ľudia, či si budeme rozumieť, alebo že či budú príjemní, alebo či mi budú vôbec nerozumieť, ako rozprávať. Ale keď som tam prišla, tak už hneď som si vajbovala aj s učiteľkou, že ako s nami rozprávala po anglicky, že hneď sa s nami začala komunikovať takže ako kamarátsky, aj že ten proste prístup od nej k nám bol taký, že nepoznáme sa, ale spoznáme sa, že za tie hodiny sa spoznáme. A úplne úžasné na tomto, že vlastne 20 hodín týždenne angličtiny, to ani na Slovensku nemám, ani si neviem predstaviť, že kde by som to mala. Ale super, ako tie hodiny prebiehajú, takže vlastne normálne, my sme teda v našej triede asi 14 detí a sú tam vlastne ľudia Talianska, takže taliansky sa nedorozumieme spolu, ale hneď proste ide angličtina, že hi, how are you, like, how is it going, do you like it, do you enjoy it here? A no momentálne tam mám takú najlepšiu kamarátku Juliu a ona je odo mňa o rok staršia a vždy, keď sa privítame, tak je to, že proste vibujeme tak ako s kamarátkami na Slovensku, takže fakt super. A potom tí učitelia sa snažia čo najviac zapájať, proste komunikovať s ostatnými. A sme v skupinkách, robili sme projekty o global warming, čo je teraz veľmi dôležité. A proste aj tie communication s tým učiteľom a s tými žiakmi sú fakt brutálne.